Predstavte si, že by ste vedeli vytvoriť vizuálne profesionálnu, pútavú, zaujímavú grafiku za pár klikov a zadarmo. No a to som vám práve opísala cloudový nástroj Canva. Dnes si spoločne ukážeme, na čo všetko viete Canvu využiť vo vašom súkromnom, ale aj pracovnom živote, ako výborne Canva implementuje funkcie umelej inteligencie a zároveň si ukážeme, ako jednoducho sa v prostredí Canvy pracuje. Tak, poďme spoločne na to. Ako som už spomínala, Canva je cloudovým nástrojom, ale je zároveň aj nástrojom kolaboratívnym, ktorý umožňuje napríklad vám a vašim kolegom spoločne v tom istom čase pracovať na jednom dokumente. Môže ním byť prezentácia, report alebo grafika. Každý môže pracovať na svojej časti, ale zároveň vidíte, ako sa v čase prezentácia mení a viete si tú grafiku navzájom komentovať a pripomienkovať. Ďalšou výhodou, ktorú Canva ponúka, je určite nespočetné množstvo šablón, ktoré môžete využiť. Práve vďaka šablónam nemusíte začínať každú jednu grafiku úplne od začiatku, od bieleho plátna, ale viete si vyhľadať to, čo potrebujete spracovať a práve zadaním vhodných kľúčových slov si nájdete takú prezentáciu alebo report alebo napríklad príspevok na sociálne siete, ktorý si viete doupraviť tak, ako potrebujete a automaticky vám to vie urýchliť množstvo hodín stráveným nad tým, ak by ste začínali úplne od začiatku. Ďalšou za mňa výhodou je aj to, že viete využívať Canvu aj v slovenskom jazyku. Teda ak neovládate výborne anglický jazyk, vôbec to neprekáža. Celé pracovné prostredie Canvy si viete preložiť do slovenského jazyka. Zároveň sú tam aj šablóny v slovenskom jazyku, ale ja by som stále radila hľadať aj tie, ktoré sú v angličtine, pretože ich je naozaj o mnoho viac, máte väčší výber a myslím si, že viete nájsť aj naozaj lepšie niečo, čo hľadáte. Poďme sa teraz pozrieť na to, aké všetky rôzne formy grafík viete v Canve nájsť, viete si ich spracovať a využiť či už na vaše pracovné alebo súkromné účely. Ja by som určite začala prezentáciou. Myslím si, že aj prezentácie s takou formou grafiky, s ktorou ten užívateľ Canvy začína a možno práve kvôli prezentáciám je Canva taká jedna z najznámejších. Ako vidíte na slajde, môžete vytvoriť rôzne druhy prezentácií a práve sa vrátim k tým kľúčovým slovám, pretože ak hľadáte prezentáciu na konkrétny účel, určite to tam napíšete. Ak hľadáte prezentáciu na prezentovanie nejakého podnikateľského nápadu, napíšte to tam a môžete zadať aj to, ako si ju predstavujete. Napríklad mala by byť minimalistická, alebo elegantná, alebo ak ide o nejaký napríklad marketingový produkt, ktorý predstavujete, skúste tam pridať kreatívna a uvidíte, aké výstupy z Canvy dostanete. Ja by som veľmi odporúčala to, aby ste vyskúšali rôzne kľúčové slova a zároveň si pozreli tie výstupy v Canve. A na základe toho budete vedieť lepšie s Canvou pracovať tak, aby vám tie výstupy boli čo najvhodnejšie, aby ste čo najmenej potrebovali upravovať a tá práca s Canvou bola čo najefektívnejšia. Ďalšou možnou formou grafiky, ktorú viete vytvoriť, je určite infografika. Či už ide o zaujímavé grafy, napríklad s geografickou polohou alebo zložením mužov a žien, ako vidíte hore na slajde, alebo ide napríklad o nejaké trefné, jednoduché a efektívne zobrazenie procesu, či už ide o HR proces alebo projektový proces, to všetko tam nájdete a myslím si, že to vie oveľa viac zaujať toho diváka, ako keby to bolo len množstvo slov na jednom slajde, v ktorom sa stráti. Takže skúste aj infografiku a poďme sa pozrieť aj na tvorbu príspevkov na sociálne siete. Či už ide o Instagram Stories alebo príspevky na Facebook, LinkedIn alebo Instagram, Canva rozlišuje medzi týmito sociálnymi sieťami a vy si viete vybrať konkrétne, čo hľadáte, pretože na každú tú sociálnu sieť potrebujete iný rozmer. A Canva vám ho prispôsobí tak, aby ak chcete pridať príspevok na Facebook, Canva vytvorila presne taký rozmer toho príspevku, aby ste ho tam mohli pridať a nemuseli ste nič orezávať. Tu, ako vidíte na slajde, máte
obrovské množstvo rôznych druhov šablón, ktoré viete využiť. Viete si zmeniť fotku, pridať napríklad video, zmeniť si font, farby, ale viete si napríklad ponechať to základné rozloženie. Ak sa vám páčia aj fotky, viete využiť aj fotky z fotobanky a Canvy. Ukážeme si spoločne, ako na to. Ďalšou možnosťou sú určite logá. Práve tie viete takisto vytvoriť v rôznych štýloch, podľa toho, pre aké odvetvie to logo hľadáte. Ak sa zamýšľate možno nad novým biznisom, alebo už nejaký máte a potreboval by trošku oprášiť váš brand, tak práve v Canve myslím, že nájdete vhodné inšpirácie. Ďalšou možnosťou, ktorej sa však v tomto videu nebudeme hlbšie venovať, je tvorba web stránky. Ak by ste si chceli vytvoriť vašu web stránku bez programovania, takisto v Canve nájdete množstvo šablón, ktoré si viete prispôsobiť a zároveň si viete aj pozrieť ten náhľad web stránky, ako by vyzerala. Výbornou možnosťou, ktorú viete využiť, sú aj tzv. Whiteboardy, teda také nekonečné biele miesto, biely priestor, ktorý sa rozširuje, ako len potrebujete. Je to výborné napríklad v práci na brainstorming alebo zaznamenanie nejakých procesov. A takisto nájdete rôzne šablóny, ktoré vám pomôžu napríklad začať a ďalej si to už viete customizovať, ako potrebujete. Ale opäť, Canva vie pomôcť aj s tým, ak nemáte nápad, viete tam nájsť nejakú inšpiráciu a potom ju začať používať či už v vašom súkromnom alebo pracovnom živote. Určite som nespomenula všetko. Z ďalších vecí určite patrí aj nejaká fotokniha, ktorú si viete vytvoriť, plánovače, harmonogramy. Viete tam vytvárať napríklad certifikáty, pozvánky, darčekové vouchery. Ja by som vám odporúčala naozaj si vyskúšať tie možnosti Canvy, vyhľadať to, čo potrebujete a určite nám nájdete to, čo hľadáte. Práca v Canve je veľmi jednoduchá a intuitívna. Spoločne si ukážeme, ako si v prvom rade, ak potrebujete, nastavíme jazyk z angličtiny do slovenčiny. Ja zväčša využívam angličtinu a to práve kvôli tomu, že tam nie sú žiadne obmedzenia ani napríklad pri využívaní funkcií umelej inteligencie. Ak nepotrebujete funkcie umelej inteligencie a budete ju využívať len na také bežné veci, tak vám postačí tá slovenčina. Vždy, ak narazíte na nejakú bariéru, tak vás Canva upozorní, že daná funkcia sa dá využiť len v anglickom jazyku, vtedy si viete ten jazyk zmeniť. Teraz, keď to už máme v slovenčine, poďme na hlavnú stránku a vidíme, čo všetko sa dá v Canve vytvoriť. Od nejakých dokumentov, cez prezentácie, príspevky na sociálne siete, o tom všetkom sme si hovorili. Chcela by som vám zároveň aj ukázať, ako sa Canva naozaj snaží zistiť presne to, čo potrebujete, aby ste s tým nemali nejakú dodatočnú prácu. Čiže ak si klikneme napríklad na Instagram, tak vidíte, že rôzne rozmery má príspevok na Instagram, ako príbeh na Instagram, nejaká reklama, reel a podobne. Čiže kliknite si už na to, čo vy hľadávate. Podobne je to s prezentáciami, kde už máte aj nejaké šablóny na výber a kde si to viete ešte približovať, čo hľadáte. Ak by sme tu nenašli to, čo hľadáme, ja by som vám veľmi rada ukázala, ako si naozaj za pár klikov vytvoriť v Canve životopis, tak poďme si pohľadať CV. Tu už vidíte môj životopis a dizajny, ktoré som si vytvorila ja, kde sa to slovíčko spomína. A tu už máte šablóny, ktoré vám ponúka Canva. Poďme si teraz pozrieť tie šablóny. Viete si to pekne vyfiltrovať podľa toho, čo potrebujete. Môže sa líšiť samozrejme životopis z marketingovej oblasti a s tým, ktorý ide do oblasti nejakého obchodu alebo v rámci vzdelávania a podobne, čiže viete si tam určiť tú kategóriu a zároveň si určujete štýl, ako som vám spomínala. Viete si zadať, že chcete niečo moderné, minimalistické, elegantné a podobne. Tých možností je viac, takisto tu sú témy a jazyk. Ak si kliknete na toto, teda len môj jazyk, tak sa vám ukážu šablóny iba v slovenskom jazyku. Ja si túto možnosť často nevolím a to práve kvôli tomu, že nemám problém si preložiť ten obsah v danej šablóne a chcem mať na výber viac možností. No a ďalej sú tu funkcie a podobne. Takže, keď sme si pozreli tie filtre, teraz nás čaká ešte jedna dôležitá vec a to je rozlišovať medzi
platenými šablónami a neplatenými šablónami. Ak máte účet, ktorý je zdarma, dá sa s ním naozaj výborne pracovať a je postačujúci, ale v tom prípade neviete si voliť šablóny akékoľvek alebo obrázky a videá, ktoré sú označené touto korunkou. To znamená, že je to pro účet. Čiže ak si pozeráme tie životopisy, potrebujeme si vybrať taký, ktorý nemá tú korunku, pretože ja takisto momentálne pracujem s účtom, ktorý je zdarma, aby som vám to vedela ukázať. Ak ste si už svoju šablónu našli, môžeme pokračovať ďalej. Tak ja som si vybrala túto, dám si ju, že si ju chcem prispôsobiť a ukážeme si základné funkcie, s ktorými pracujeme. Prvá vec je, že si vieme zmeniť názov samotného dokumentu, čiže ja si tu dám svoje iniciály, aby som to na budúce našla a že je to moje CVčko, moje budúce CV. V tejto ikonke vidíte, že stále to, čo urobíte, sa vám uložilo. Čiže ak by sa stalo čokoľvek a napríklad okno s kanvou by sa vám vyplo, neprídete o žiadne vaše posledné kroky, ktoré ste urobili, pretože budú uložené. Ďalšou možnosťou je takisto, ako som spomínala, zdieľanie daného dokumentu alebo grafiky ďalším ľuďom. Čiže či už prostredníctvom zadania ich e-mailu sem do tohto okienka, alebo môžete zadať prístup každému, k tomu zazdieľate tento link. Čiže poďme sa na to pozrieť, čo všetko môžete zdieľať. Viete si tie práva upraviť. Čiže buď budete dávať možnosť upravovať celý dokument, alebo iba komentovať, alebo si ho daný človek, ktorému zašlete link, môže iba zobraziť. Zdieľanie sme vyriešili, môžeme sa pozrieť ešte na samotný súbor. Ten si viete upravovať a ak chcete, aby vaša grafika bola súmerná, tak ja radím využívať aj napríklad vodiace čiary, ktoré máte. Viete si nastaviť ten počet vodiacich čiar a keď máte nejakú grafiku, ktorá potrebuje byť symetrická, nejaké vzory sa opakujú, tak vám pomôže aj toto nastavenie. Ak ju plánujete tlačiť, tak sa viete pozrieť, kde bude ten presah tlače, čiže ako vidíme ten biely rámček dookola a podobné možnosti, ktoré by ste mohli preskúmať práve kliknutím na toto tlačítko. Ak sa pozrieme na ten bočný panel, ten nám slúži na to, aby sme si vybrali rôzne šablóny. A to šablónu už máme, ale viete si napríklad tu hľadať ďalšie. Potom rôzne prvky. Tých prvkov je naozaj veľa a sú z rôznej oblasti, čiže skrz fotky, cez videá, napríklad pridávanie zvukov, grafy, rôzne tabuľky, grafy takisto, keď si zobrazíte, viete si pozrieť tú ponuku alebo viete už priamo vyhľadávať, aký graf chcete nájsť. To isté s fotkami. Máte tu množstvo fotiek a zase zadaním tých kľúčových slov nájdete tie konkrétne, ktoré chcete na danú grafiku doplniť. Takisto sú to rámy. Ak by sme napríklad nechceli mať štvorcovú fotku, ale okrúhlu, takisto vytiahneme si tento rám. Teraz už budeme pracovať s vrstvami, čiže tak ako to vidíme, klikneme si na polohu a chceme si to dať úplne dopredu, lebo tá fotka má vyčnievať, má byť vpredu, nemá byť zakrytá textom. A teraz, ak by sme si chceli zmeniť fotku, tak dáme, že vymen. Dáme si tu foto, ktorá je momentálne pro, túto nemôžem využiť, tak si dodám túto. Hej? A teraz si vymažem jednoducho túto fotku, tento rámček a môžem si tu zadať fotku okrúhlu, ktorá sa mi aj pozadím celkom hodí. No a ak si dvojkliknem, tak si viem ešte nastaviť aj, ako si tú fotku chcem posunúť. Ak by ste si tu samozrejme chceli vložiť vlastnú fotku, tak to urobíte kliknutím na nahratie súboru a nahráte si, čo potrebujete. Čiže tie prvky viete využívať naozaj či už na nejaké ďalšie fotky z databázy, Canvy, na videá, na zvuky k prezentáciám, grafiky, grafy, infografiky a podobne. Ďalej tu máme samotné nastavenie textu a viete si nájsť rôzne zaujímavé fonty, ale aj tie obyčajné, ktoré viete zmeniť aj tým, že si kliknete
A tu nás sa vám už zobrazia napríklad odporúčané fonty. Toto je takisto jedna z funkcií, kde Canva implementuje umelú inteligenciu, pretože máte tu odporúčané fonty. To znamená, že Canva navnímala celú tú vašu grafiku a odporúča vám využiť jeden z týchto fontov. Vidíme, že viaceré fonty sa tu striedajú, ale vlastne odporúča využiť len tie, ktoré sa vám do tej grafiky ešte hodia. Podobne si viete pomôcť aj s určovaním farieb. Tu nám máte farby, ktoré boli využité na fotke a Canva vám odporúča ich využiť ešte niekde inde, napríklad v tom dizajne. Čiže ak si nie ste istí odtieňmi a už nejakú šablónu využívate, tak Canva práve vďaka tejto funkcii vám umožní využiť nejaké farby z fotky, aby to celé vyzeralo veľmi, veľmi plynulo, veľmi nerušene. Keď sme si to pozreli, poďme sa pozrieť ešte bližšie na nejaké vrstvenie a skladanie do skupín a presúvanie jednotlivých elementov. Ak by sme celý tento element chceli niekde posunúť, vidíme, že ho máme tu na. A teraz, keď som sa chcela dotknúť týchto čísel, posúva sa mi celý tento štvorec. To by som nechcela. A preto urobíme to, že si ten štvorec ako keby zamkneme. Čiže dvojkliknem si a dám si zamknúť. Teraz už keď sa snažím s tým pohnúť, už to nedokážem. Čiže docielala som to, čo som potrebovala. A ak by som chcela toto posunúť trošku vyššie, môžem to urobiť takto. Ale aby som si bola istá, že to posúvam všetko spolu, tak si to viem označiť a zoskupiť to. To znamená, že už keď s tým chcem pohnúť, nemusím všetko označiť odznova, ale už to Canva berie ako jednu veľkú skupinu, s ktorou ja už hýbem, kde potrebujem. Ak by som si uvedomila, že vlastne nechcem tam písať žiadnu webovú adresu, lebo tu nemám, tak si znova kliknem, zruším si to zoskupenie, vymažem si tú webovú adresu a posuniem si zvyšok. Canva sa vám snaží pomáhať a preto teraz, keď to posúvam, vidíte, že vám ukazuje, aké máte rozmedzie medzi jednotlivými riadkami a chce, aby ste ho dodržali rovnaké. Čiže vidím, že mám 0,5, 0,5, čiže posuniem si to tak, ako sa mi to hodí, dám si to zoskupiť a toto si dám teraz niekde do stredu. Čiže takto zarovnám. A takto jednoducho viete vlastne pracovať s jednotlivými časťami a prepisovať si to, čo potrebujete. Čiže tu by ste si napísali niečo o vás, ak potrebujete ostatné veci posunúť, buď si ich označíte, alebo si ich zoskupíte a už ich posúvate oveľa jednoduchšie. Keď sme si prešli aj tieto zoskupovania, môžeme sa pozrieť ďalej na prácu so slajdami. Ak by ste chceli si vytvoriť dve verzie tohto CVčka, ale už by ste tu mali pripravenú napríklad fotku, mali by ste pripravené meno, všetky informácie, ktoré ostávajú, ale chceli by ste mať toto CV aj v slovenčine, aj v angličtine, tak si veľmi jednoducho duplikujete stránku. A ešte si to viete prepísať. Čiže napríklad tu si zadám názov, že si dám CV.sk, čiže v slovenčine, a tu si dám cez 3 bodky, pridať názov stránky a si dám CVN. Ak som sa rozhodla, že momentálne nechcem nikomu to anglické CV, komu to pošlem zobrazovať a pošlem mu to iba na ukážku, tak si dám skryť stránku. A teraz, aj ak by ste to chceli napríklad tlačiť, tak sa vám ponúkne vytlačiť iba tá jedna stránka, pretože túto ste si skryli. To sa veľmi odporúča využívať napríklad v prezentáciách. Ak si prezentáciu potrebujete prispôsobovať napríklad pre rozličných klientov, viete si nejaké slajdy skryť a vtedy, keď ich budete používať a prezentovať, tak sa tie skryté samozrejme nezobrazia. V poslednej časti tohto videa si ukážeme prepojenie Canvy s funkciami umelej inteligencie. Ten balíček funkcií je spätý v Canve s výrazom Magic, čiže ukážem vám Magic Studio, kde je viacero možností, ktoré viete urobiť s vašimi fotkami a ako si ich viete upraviť. Je to napríklad Magic Wrap. Viete si zobrať nejaký element na vašej fotke alebo na obrázku a premiestniť ho na iné miesto. To je ale platená funkcia. Takisto aj Grab Text, čiže z daného obrázku, kde máte texty, vyberie to text
a viete si ho premiestniť opäť na iné miesto alebo napríklad úplne zmazať. Ja by som sa chcela viac venovať z praktického hľadiska funkcie Magic Edit, ktorá je zdarma pre všetkých užívateľov Canvy. Neskôr si to pozrieme. Ďalšou funkciou je Magic Media a slúži na to, že si viete na základe umelej inteligencie a vašich požiadavok vytvoriť akékoľvek obrázky, ktoré môžu mať formu napríklad animovaného obrázku alebo fotografie, niečo futuristického. Je to podobné ako DALL-E. A posledná možnosť je Magic Write. Tá pomôže možno aj marketérom práve s tvorbou nejakých popisov k vašim postom, alebo ak máte veľa textu, pomôže to zosumarizovať tie myšlienky. Je to taktiež už platená funkcia a slúži to, myslím si, že podobne ako ChatGPT, len to máte už implementované priamo v Canve. Čo sa týka Magic Medy a takisto Magic Write, tak ak ich budete používať, určite si dajte jazyk Canvy do angličtiny, pretože pre slovenčinu sa tieto možnosti nedajú využívať. Ja vám veľmi držím palce s Canvou, verím, že sa vám toto video páčilo a že ju budete objavovať ďalej. A čo môžem odporúčať, to sú určite videá od Canvy, ktoré dáva pravidelne na YouTube. Tam viete zostať naozaj neustále informovaní, aké nové funkcie vyšli, ako ich používať, takže veľmi radím, ak ste anglicky hovoriaci alebo viete si prepnúť titulky, tak určite si ich pozrite a dozviete sa o Canve ešte viac.